Vítajte na vlnách slobody. Tak zdravím vás, priatelia, nachádzame sa v Smoleniciach na jednej krásnej charitatívnej akcii a bližšie informácie nám porozpráva člen ľudovej strany Naše Slovensko, Jožko Kolesík. Jožko, vítam ťa. Zdravím a ja vítam všetkých, čo tu boli na tejto akcii a strašne pekne sa chcem všetkým poďakovať aj tým, čo prispeli týmito vrchnákmi. Zbierame to pre jedného chlapca. Štát sa on ho stará, tak jak sa stará, tak začali sme tu v Smoleniciach zbierať tie vrchnáky pre ňoho. A chceli by sme aj týmto troška ľuďom dať najavo, že ľudová strana Naše Slovensko není len také, že halabala, robíme akcie rôzneho typu. Prečo sa vlastne robí táto akcia? Pre koho? Vieš čo, je to chlapec z Hlohovca, je ležiaci. Vieš čo, konkrétne nechceme moc o tom chlapcovi nejako vyprávať, lebo aj ten otec jeho je z tejto celej situácie smutný, lebo manželka ho opustila. Takže fakt, každá koruna, ktorú získa za tieto vrchnáky, sa mu hodí v podstate. A nie je podľa teba troška smutné, že štát sa vlastne na túto rodinu vykašľal a na všetky podobné rodiny sa vykašľal a ľudia takto musia vrchnákmi pomáhať týmto chorým ľuďom? K tomuto mám taký svoj názor, že kebyže štát radšej namiesto miliónov investuje do takýchto ľudí, ktorí to fakt potrebujú a nie do rómskych osád, kde si pomoc štátu vôbec nevážia, tak bolo by to rozumnejšie. Môj názor je ten, že malo by sa skôr pomáhať takýmto ľuďom. No. Jasné. Ďakujem ti, Jožko. Vidíte sami, ľudová strana Naše Slovensko aj týmto spôsobom pomáha a supluje tam, kde zlyháva štát.